Zdravím všetkých tu Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Subnautica. Konečne máme ďalšie pokračovanie, teda no, pre vás to ide non-stop alebo každý druhý deň, záleží ako som to nastavil, ale pre mňa to teda som mal normálne týždeň pauzičku, som si oddychol a ideme znova na to. Pozval som si posledný 19. diel, čo som vlastne robil, samozrejme čítam komentáre, ako ja nemôžem na ne reagovať, pokiaľ sú prednahraté... Čo to bolo? Jaj voda. Prednahraté diely, tak reagujem na to až tak troška neskôr. Ako napríklad, že nemám jesť to isté non-stop, lebo sa z toho pozvraciam a potom mi ubere zo života a podobne. A potom určite ich polku zabudnem. V minulom dieli sme si spravili tento brown suit. Taký som si zmenil ešte jazyk na slovenčinu. A pozrieme sa, či nám vyrástlo toto tu. Asi aj vyrástlo, že? Aspoň troška. Skúsme to zobrať. Dostať. Tak, dobre. Áno, vyšlo. Super, a ostatné by som mal takto nožíkom. Dostanem... Dobre. Dostanem sadenice, tie môžeme nasadiť rovno. OK, sadenice tam ponahádzujme. To sa nám pekne bude rozmnožovať. Mal som vlastne rozbíjať tie veľké, ale nevadí. A čo som chcel vlastne urobiť je... nejaké upgrady na tento brown suit, ale čo som zistil... že čo potrebujem ten kyanit je vlastne najťažšie dostupný materiál v hre, ktorý sa nachádza v jednom biome, kde je sama láva a keď sa živá dotknete spodku, tak vybuchnete a umriete. Že na jednu šupu. Žiadny damage, proste hneď vás to zabije. Čo je veľký problém. Jednak neviem, kde to presne je. Je to v hĺbke teda 900 metrov a viacej. Čiže musíme si zlepšiť možnosť ponoru pre tento obleček. A taktiež tam chýba ešte tá ruka na ťaženie. Mám tu torpédo, háková ruka, to je vlastne čo vysteluje ten kábel a potom... plusné delo, trysky a termálny reaktor. Ostatné nič moc. Mali by sme sa skôr sústrediť teraz na vylepšenie našej ponorky, korzéra. Poďme donútra. Welcome aboard, captain. Zdárek. Keď vbehneme sem... toto sa drží, keď vbehneme na druhú stranu... to je ono. Upravní modul predok... toto máme tuším zadarmo, takže... to si tam môžeme napráskať, aby sme mali viacej efektívnu energiu. Kým sa dostaneme k tým lepším, musíme hlavne ponor. Toto budeme potrebovať. A modul generátoru kyklopová štítu. Sonár, opravný bok, návnadové rúry, termálneho reaktoru. A nebolo tu také, že... či počkať. Ten modul pre hĺbku... a to iba pre Seamod, vyrovnávač tlaku. To som toho troška... zmagorený. Moment, späť do základne. A teba, kde to máme, tutok. Všeobecné moduly. Toto iba pre Simo a Prón. Jak vylepším ponor našej samotnej ponorky? Normálne som zmetený. Moment.
momentálne môžeme ísť do hĺbky 500 metrov. To je málo. To sa mi nezdá. Čo za pol? Aj svetla. To sa mi nezdá. Musím to pozrieť. Skočím to mrknúť. A pozrieme si ešte nejaké upgrady. Moment, C-mod má čo v sebe. Pozrime sa. Welcome aboard, Captain. To som nechcel. Chcel som sa tým mrknúť tu na upgrady. Tak. Máme tu vyrovnávač tlaku 2. Ten by sme mohli dostať na trojku. A na to potrebujeme, však to vlastne môžeme, nemusím tam chodiť, môžeme to pozrieť tunak. Pokiaľ nepotrebujem ten kryštál sprostý, ku ktorému sa nemôžem dostať, tak by sa mohli na to sústrediť. A kde to je? Kryštál oxidu hlinitého, plastocelová tehlička mám, vyrovnávač tlaku mám, oxid kryštálu, kryštál oxidu hlinitého. Krystal oxidu hlinitého to viem vyrobiť. Myslím. Welcome aboard, Captain. Krystal oxidu hlinitého. Počkaj, či to nebol náhodou ten toto. Pop. Nie, kde to je? Kam som to nadspal? Ja aj vidím, som to nadspal asi hore. Krystal oxidu hlinitého, to je on čo. Čiže čo to presne potrebujeme? Ten samotný modul. Potom plastocelová tehlička krát 3, to by som tu mal mať. Plastocelová tehlička 1, 2, 3. A počítačový číp ešte potom. To budem potrebovať medený drôt, toto budem potrebovať zlato, a čo ešte? Na počítačový čipík, zorka stolového korálu, to by som tu mal mať niekde. OK, počítačový čipík, to by sme mohli hneď spraviť. Plop. Super duper. Teraz von. Vyberieme si ten modulík. Poď sem, tak. Plop, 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 plop. Upgradeneme ho na level 3. Čo sa dopracujem k tejto upgradeovacomu boxu, tak pop. Á, super. To by sme mali, to sa hodí. Môžeme ešte vylepšiť. Máme tu ultra vysokokapacitná bomba a teraz máme ktorú na sebe? Teraz máme tu najlepšiu, tak tam si už nepomôžeme. Môžeme si vylepšiť ultratenké plutvy, silikonová. Počkaj, nemám to náhodou na sebe. Nemám iba obyčajné plutvy. Čiže silikonová guma, potom môžeme si vylepšiť nožík na termálnu čepel. Keď odkrakujeme nejakú rybku, nedostaneme ju upečenú, čo je celkom zvláštne, ale nebudem sa tomu brániť. Ľahšie sa nám bude zháňať jedlo. Čiže baterku a dvakrát gumu potrebujem, že? Plop, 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 plop. Tá guma sa vyrábala z riaz, keď si dobre pamätám. Silikonová guma, srapec chaluhových semien. To tu môžem odložiť. OK, srapec chaluhových semien. Musíme ísť pre ne. Budem musieť si zasadiť aj tie chaluhy. Mám taký pocit, lebo nám dojdú tie semena.
No, poď sem. Dobre to. Výborne. Ďalšie. Daj mi pokoj. Nikdy, že oberám ho. Au! Nerob! Koľko ich mám? Čo mi tam ďalšie nezmestia? Potrebujeme dve tie gumy a zbytok zasadíme. Tak, poď sem. Výborne. Jednoduché, jak facka, silikónová guma. Čo to bolo vedľa? Nejaká bublina. Výborne, zbytok môžeme zasadiť. Dáme to sem, do tohto. A čo myslím, že to takto sadí. Vyzerá, že hej. A toto tiež môžeme... To som nechcel. Nevadí, urobíme to takto. Dajte semená, všetko sem. Super. A teraz to môžeme všetko posadiť. To už pôjde na žatvu potom. Nádhera, nádhera, joj! Tak sa nám tu krásne darí. Čo sme chceli tu inak? Odložíme si tu... ...tok. Jo, chceli sme ísť upgrade ten C-mod. Plop. Nie, ja som to zahodil, poď sem! Kde to je? Nie! On to spre... To pr... Fuck! Shit! To prepadlo cez mapu! Nepomôžem ničím. Kúrňa! Idem si upgradenúť tie plutvy aspoň. Sakra! To sa podarí len mne, toto. Počkaj, potrebujeme tie plutvy. The fabricator draws from available data to provide environment appropriate equipment using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden. Dobre. Máme plutvy, no a ja idem asi vyrábať ďalšie tie moduly, lebo potrebujem jednak dva a upgradenie mi všetky na level 3. Kúrnik, toto sa môže... Čakaj. Není to tu, ni to není on. To sa môže stále mne toto. Upgradenie mi na level 3 a nadspiem ich do obidvoch týchto... oblečkou. To zase bude roboty, zháňať materiál na to všetko. Akože dosť materiálu tu mám, aj to, tie najdražšie materiály som pozháňal, ale aj tak, joj. Plastocelová tehlička, počítačový čip. Zeus, prosím ťa, konečne som to dorobil. Mám kopec počítačových čipov, no kopec, zostali mi 1, 2, 3, 4, to som mal skoro plné, ja som nič nerobil, len som zbieral veci. Nejaká pekočilová káblová súprava, ešte nejaký plastocel, ale čo sme hlavne porobili, bolo modul efektivity motora, to som vyrobil dva, vyrovnávač tlaku tiež dva a jedno vystúženie trupu. To môžeme do seba hodiť, tak. A skočíme dole, ideme to namontovať, dúfam, že sa tentokrát mi to podarí, že to nezhodím dole, to by sa obesím, už na to potom kašlem. Budeme proste chodiť bez toho. Dobre, takže teraz velice opatrne. Chytíme to a prenesieme. Tak, 900 metrov. Super duper. Dobre, 900 metrov a teraz pozrieme tento brown suit. Čo som sa dočítal, tak by mal mať ináč vzadu
Nie predok. Toto je... Au, do prčíc. Dáme ho dole a potom sa na to pozrieme. A najprv mu tam dám tie moduly. Vyrobil som taktiež na neho tie ruky. Ukážem vám. Teda tie, čo som mal možnosti, všetky ostatné potrebujú ten Kianid alebo čo, a to nemám vôbec. Háková ruka a taktiež to propulzné delo, to si vyskúšame. Takže dáme tam vyrovnávač tlaku. 1700 metrov, jo! Vystúženie trupu. A efektívnosť na baterky, nič viac tam narvať momentálne nemôžem. Takže skočme donútra. Teraz s týmto dropcom môžeme ísť fakt super hlboko, 1700 metrov, to je ten maximum. Skúsme to propulzné delo, niečo si tu prichytiť. Ó, oh, cool! Jak to pustím? F? Aha, týmto to pustím. Som to chytil tým lanom, počkaj, skúsime to... Ideme, Spider-Man. Whee! Aha, to musím držať, počkať. Čic, prepadol som sa, pritiahni ma späť. Á, dobre. Cool, takže môžeme si vlastne tu nejak pozrieť dole, a tam sme už boli. Ideme tam skočiť. Asi si vyberiem to pro... to je cool! Wow. Sorry. Aha, keď to znova mačne, tak to vystrelí dozadu. No pekne. Jak ďaleko dostali to lano? Celkom ďaleko. A, nemôžem mu nič urobiť. To pačíc. Ale som mi nerobí žiadny damage. Počkaj, zaparkujem tu, tak. Oh, cool. Môžem to do neho hodiť? Počkaj, kde je? OK. Vystúpim von. A mali by sme tu mať normálne vzadu... Áno, uložisko. Celkom slušne veľké uložisko, kde si môžeme nahádzať veci. A on by tam mal v podstate rukou... Wow. Daj pokoj! Čiže chcem sa dostať do toho vylepšovacieho modulu. Kde to je? Tu je to. A chcem vybrať tú ruku, propulzné delo odtiaľ preč, tak. A dáme ho sem dozadu. Dáme ho... Prečo to nejde? Aaaa! Musím sa otočiť, tak. Jo. A nechám si tu jednu lekárničku, keby niečo. Tu by sme mohli baterky skladovať. Nie, to som nechcel vlesť dovnútra. Tak. Toto ruku by som mal vedieť rozbíjať veci. A teraz keď si dáme... Jak to spravíme? Niekde, keby ste na nejakú nódu naťaženie, tak on by to mal vložiť hneď tu na toto. Vložiť hneď do inventára. To nič není. Niečo to je strašne cool, tak to si behať... Skúsme to zobrať takto, zdvihnúť sol. Áno, a to mi dá hneď dozadu do inventára. Toto je super. Chcelo by to ešte lepšie pohyby, tu je vajíčko. Tak, vajíčko ste mi vravili, že je dobré do reaktoru. A rozbije to aj... Ne, tu nejako nevidím. S tým triskami je to také zvláštne. On by chcel proste... Normálne by sa malo furt utekať. No, zober to. Tak. Ó, toto je super na skúmanie. Smôžeme, môžeme skočiť dole. Môže sa pomôcť toho háku dať, potom bude vyliesť hore. Ó, klesáme. A Brown Suit by mal tiež vydržať docela veľa zásahov. Pop. Mal vydržať veľa zásahov od väčších monštier.
A sa tu ísť nižšie, alebo... ani niečo. To som chcel, že či rozbije to tok. Áno. Pekne, no teraz sa dostajem von odtiaľto. Ó, zachytilo ma to. Ťaháme sa hore, výborne. Moment. Niek som sa zasek. Tak, výborne. A teraz... Vystrel? Nie, chcem ísť hore. Toto bude chcieť troška... Nemôžem streliť úplne priamo nad seba. To je také troška blbé. Poďme s tryskami, odtiaľ sa dostaneme. Jo, poď ešte kusok! Dobre, a sme vonku. Späť do základne. Okay, môžeme sa zachytiť o vlastnú loď. A musíme ísť bližšie. Ohoho, áno. Cool. Tu by sa mal dať zaparkovať. Dobre, tunak. Joj, troška som narazil do vlastnej lode. Hore, ťah. Tie trysky sú slabé. Dobre, bože, zaparkovali sme. Captain, all systems online. Tam točí anténa. Dobre, to sme zaparkovali. A už viem, čo som chcel ešte urobiť. Ešte som chcel sa venovať jedným upgradeom. Myslím, že budeme mať aj veci. Potrebujem baterku na ten nožík, čo som chcel upgradenúť, ale ešte do tej skanovacej miestnosti som chcel ísť pozrieť. Wow, to tam krásne vyrástlo. Super! Welcome aboard, Captain. Chcel som ísť do skenovacej miestnosti. Zdroje energie ešte máme. A chcel som, tu máme ďalšie dve voľné sloty, rozšíriť rýchlosť, ale dosah. Kremeň potrebujem. Kremeň, to by sme mohli mať. A tuším, že mám dole aj jedno vajco, tak by sme mohli ho hodiť do reaktoru. Niekde ho tu mám zapatrošené. Tu je vajíčko zvieraťa. Poď sem. Aj ten kremeň môžeme zobrať. Tento reaktor je na tom ako? Ešte v poriadku. Ideme hore. Mrskneme tamto vajco. Dobre, to sa bude smažiť. A my ideme urobiť tie moduly na rozšírenie dosahu. A vylepšenie dosahu skenovacej miestnosti, to je ono. Dúfam, že sa to stakuje. Keď ne, tak som minul dosť drahé materiály. Píše mi to tu niekde, že aký to má dosah. Stopárov zúb, pieskovicí sol, olovo, medná ruda, kremeň, jeskina síra, kovový šrot, korálonos. Dám tam tento sken a uvidíme. To by sme mali upgradenuté, tak jak som si to predstavoval. Tu nám ešte ostali veci. Môžeme to odpratať. Hej, počkaj, tam mám ďalšie vajco. Jop. Šupstím do reaktora. Dobre. A pozrieme, či nemáme náhodou nejakú správu na vysielačke. Sunbeam broadcasting to all survivors of the Aurora. We've covered more than half the distance, so hold on in there. We're scanning the planet for dry land as we speak. You couldn't have picked a less convenient parking spot. But we'll be in touch as soon as we have a landing site for you. Sunbeam out. OK, Sunbeam je na polceste, takže sme v podstate skoro zachránení. Akože nemajú kde zaparkovať, tak ešte skanujú pre nejaké pristávacie miesto. Ďalšiu vec, čo ste mi písali do komentárov, že pod Aurorou je ďalší veľký vrak. Neviem, či som tam bol alebo nie, takže skočíme do našeho
našej vodnej moli, morskej moli a pôjdeme sa tam pozrieť. Ale to až v ďalšom dieli. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!